Aké umenie obdivujete a obdivuješ? Aké si si naposledy doprial, treba z koncert, balet, opera, niečo, divadlo? Žiadne, absolútne žiadne. A čo si treba spáči? Nejaké, niečo umelecké, čo si naposledy videla a ťa oslovilo? Ja nejaké umelecké veci nevyhľadávam, takže ma nič ani nejako neoslovilo, ani nič. A ako dieťa si nebol k tomuto vedený? Že nechodili ste do divadla treba alebo na nejaké prednesy? Samozrejme, že keď sme mali v škole nejaké vystúpenia alebo nejaké škola, keď nás brala na divadla, ale nikdy ma to nejako nezaujalo. Zvyčajne iba na telefóne som to prehral, presedel, ale inak nie. A prečo podľa teba je to takto? Príde, že v dnešnej dobe už tie divadla sú také menej zaujímavé ako voľakedy, lebo dneska už všetci všetko hľadajú na internete a iné veci. A čo by muselo také, ja neviem, divadlo dávať, alebo čo by sa muselo vrátiť, aby som šiel, aby si to vyhľadal? Tak to netuším, čo by musel v divadla robiť, aby som tam išiel. Alebo teda vernisáž. Išiel by si na nejakú vernisáž? Čo by sa muselo vystavovať, aby si sa išiel pozrieť? Netuším. A koncerty, hudba? Na koncerty občas chodím, ale málo kedy. Fakt málo kedy. Musí hrať moja obľúbená skupina. Čiže vyberáš si podľa toho, že inšpiruješ sa ako novou potom, novým nejakým umením a treba práve hudobným? No, ako ja si stojím za názorom, ja mám radšej také tie staršie skupiny, napríklad Horky, že Slíža a tieto. Ale inak ani na tie koncerty nejako veľmi nechodím, ani nič. Aké umenie si naposledy dopriali? Koncert, možno nejaký nový obraz, opera, divadlo? Naposledy to bolo divadlo. Po pár mesiacov dozadu, no lebo však za posledné roky to veľmi to nebola veľká možnosť, ale divadlo. A tam som sa cítila dobre. A aké divadlo? Čo ste si vybrali? Bola to Veselohra, bolo to v Nitre. A teraz ti poviem Klimaktorium, alebo také Veselohra, akože to bolo úžasné divadlo, odporúčam. A ako často takto navštívuješ treba z divadlo? No za posledné roky moc často nie. Chodila som pravidelne, keď sa dalo, ale už ako sa dá, ako deti dovolili a aké bolo organizácia. Tak. A z týchto teda umení preferuješ hlavne to divadlo, alebo ideš na nejaký koncert, alebo neviem, kúpim si obraz? Obrazy moc nie, na tie koncerty sme chodievali, muzikály hlavne, ale teraz už nie. A prečo to podľa teba teraz menej? Bolo menej príležitostí, závisí to aj od tých financií, ako predsa to nie je najlacnejšia záležitosť. A ako je človek nastavený, či vôbec máš aj chuť na to divadlo, na ten muzikál? Umenie. Kreslenie. Aj ste sa tomu niekedy venovali? Nie, vôbec. Ja vôbec neviem kresliť. A kde si ho tak najčastejšie obdivovali? Kde? Spolužiačky v škole, v tejto škole súkromnej, tam veľmi pekne kreslia. My sme tam aj boli pozrieť so školou, akože, zo základky ešte, keď som chodila. A to bolo voľačo nádherné, krásne tam kreslia. A všeobecne tak, toto je to kreslenie, čo sa vám tak páči, ale také umenie ako napríklad nejaký balet, opera, divadlo, ste si niekedy dopriali? Nie. Nie. A prečo? Lebo neviem. Nemala som na to financie, čas, priestor. Nemala som ísť napríklad s kým. Aj partnera mám, ale ten nie asi. A treba z koncerty, keď sú nejaké aj voľne dostupné, treba, tak na to idete? To som bola. A čo hovoríte na to vaše umenie, hej? Že treba aj vaša komunita má svoje umenie, máte tam možnosť nejakých známych umelcov, navštevujete takéto koncerty, alebo keď si medzi sebou robíte, máte nejakého umelca u vás? Fú, viete čo, v Žarnovici, keď sa robí tento Gypsy Fest, tak tam chodíme, tam sú všelijaké oné vystúpenia, tance a tak tam. A privítali by si viac takýchto koncertov? Ani nie, viac by som oné privítala, modernejšie. A čo napríklad, čo by vás tak ako, čo, na čo by ste išli na nejaké umenie? Išli by ste na divadlo? Divadlo? Nie. A keby vás oslovili ísť do nejakého ochotníckého divadla, išli by ste? Nie. Nebavilo by ma to. A vyhrali ste niekedy nejakú vstupenku na nejaké takéto vystúpenie? Ani raz. Aj ste sa pokúšali? Nie.
Takže nezapájate sa akoby vedome do takýchto súťaží, kde by ste sa mohli k tomu dostať? Nie, iba žreb, sem tam kúpim, aj to nevyhrám. Takže šťastie nemám na takéto veci. No a považujete podľa vás za umenie, aj keď si napríklad niečo dieťa pre vás pripravia, že nejaké vystúpenie? Áno. Máte toho taký ako kultúrny zážitok? Áno, mám. A treba z tú obec, keď organizuje nejaké takéto kultúrne podujatie, zúčastňujete sa? Ani nie, že kultúrne. To viacej oné škola. Že keď majú vystúpenia alebo tak, tak sa idem pozrieť. A keď hovoríte o škole, keď ste chodili do školy, tak tam zo školy ste nechodili na nejaké divadlo alebo na nejaké predstavenia, vystúpenia? Nie, iba výlety. Aké umenie obdivuješ? Čítanie. A čo, v čom je podľa teba také umelecké to čítanie? Neviem. Že napríklad nejaký básnik napíše krásnu báseň, tak to sa ti páči? Áno. A chcel by si byť niekedy taký umelec? Áno. A čo by si teda robil? Čítal. A čítaš teda aj knihy nejaké? Nie. A to umenie v zmysle čítania, vieš si predstaviť, že by si išiel na nejaké vystúpenie, také, kde by bol nejaký človek, ktorý číta treba z nejakú umeleckú knižku alebo prednáša prózu? Áno. A čo by sa ti na tom tak najviac páčilo? Že prečo by si tam chcel ísť? Preto, lebo by tam čítalo a by som bol šťastný, keby tam to tak vyslovenie tak by to bolo dobre. A už si sa niekedy stretol s takýmto umením čítania? Nie. Že to treba čítal nejakú prozu, nejaký herec námi alebo niečo takéto? Áno. A kde si bol na takom predstavení? Mama, kde to bolo? V knižnici. Knižnici. A privítal by si to ešte, takúto akciu? Áno. A pani učiteľka v škole vám takto náhodou nečíta? Áno, číta. A tiež máš z toho taký pocit, že taký umelecký prednes to je? Áno. A treba, povedz mi, išiel by si sa pozrieť na nejaké divadlo? Áno. A čo by museli hrať, aby si išiel? Neviem. Komédiu, drámu, alebo rozprávku? Rozprávku. A treba umenie napríklad taký obraz, že bol si niekedy na nejakej výstave obrazov? Nie. Nie, ani zo školy si neboli? Boli. A páčilo sa ti to? Áno. A kúpil by si takýto obraz od nejakého umelca? Áno. A vieš o tom, že aj vy u vás tu niekde v obci máte umelca, ktorý maluje obrazy a môžeš si ich kúpiť? Nie. Nie? Lebo bývajú také lokálni umelci a treba z nejakých hudobníkov máte u vás doma nejakých, ktorí tvoria nejaké umenie a skladajú hudbu? Nie.